zápas sme nezvládli a rozhodne som si to takto nepredstavoval, pretože prehrať sa dá, ale nevstúpili sme dobre do zápasu, dostali sme dva rýchle góly a potom Trenčín je domovami silný, takže dostal sa na vlnu a my sme nereagovali. Trošku sme robili takých šantistov, čiže potom v prvom polčase sme trošku pridali, ale už to nestačilo. Takže dneska zaslúžene vyhral Trenčín a bol lepší vo všetkých atribútoch, takže gratulujem víťazstvu. Tak hlavne ten vstup do zápasu nám vyšiel, boli sme efektívni, boli sme dostatočne draví a chodili sme tam s veľkou energiou do pokutového územia a premenili sme dve šance. Tým pádom sa ten zápas dobre otvoril a mal vysokú úroveň a dneska poraziť kvalitný Slovan je pre nás naozaj veľmi dobrá vizitka. Tí chlapci si to užili, ukázali kvalitu nielen v prechodovej fáze, ale aj v držaní lopty. Ukázali kvalitu v kontraútokoch a poraziť takýmto spôsobom Slovan je výborné, takže ja im k tomu gratulujem a som za to šťastný. Táto správa musí smerovať, alebo chcem, aby smerovala aj našemu vedúcemu, ktorý je v nemocnici Jožkovi Holému a chcel byť pri chlapcoch, ale nebol a verím tomu, že to tomu strašne pomôže a dodá mu silu. Naši chalani si to dnes musia užiť, ale už zajtra musia stať nohami na zemi, aby sme ďalej pracovali na tom, po čom všetci túžime. Takže výborný večer. Krásne divadlo, zásluhou dvoch tímov, ktoré chceli hrať futbal. A krásne víťazstvo pre našich chlapcov. Bol to možno jeden z najlepších výkonov pod vašim vedením tento zápas? Možno výsledkov, jeden z najlepších výsledkov, pretože naozaj Slovan má dneska kvalitu individuálnu na lopte. A snaží sa hrať otvorenejší futbal a preto ten výsledok je pre nás naozaj krásny. Ale neviem, či to bol najlepší výkon, pretože si myslím, že v držaní lopty ešte môžeme to potlačiť ďalej a to je na tomto najkrajšie, že tí chalani majú na to, aby hrali ešte kvalitnejšie. Čiže ten večer bol síce parádny, ale boli úseky hry, keď sme schopní hrať ešte lepšie.